Fikisuli, President Japan, Minnesota Shula Viavi. I'm not going to move the Raceway Jail Water 19 Children's Compassion. I'm going to move a call. Minnesota shooting looped and cool again. I'm using a loop at against her. Missing loop at to poo. To poopy chakala. Missing loop at to miss. Takže Fiki Sulík mi nevadí preto, že ragebaití, ale preto, že je hlupák. Ale nie je hlupák tým, že by bol hlúpy, ale hlupák tým, že ragebaití. Takže ti vadím preto, že ragebaitím, podľa tvojich slov. Dement. Jeho titul alebo jeho prezvisko Sulík nič nezmenilo a hlavne ovoceň, že dostával blá blá blá. Kamo, gratulujem, dokázal si prežiť v živote. Bráško, ty si nedokázal v živote ani len prežiť, pretože nahrávaš to v detskej izbe ako nejaký 17-ročný fagan, o ktorého sa rodičia podľa všetkého starajú. Takže keď ty sa naučíš prežiť, tak potom môžeš zhadzovať, že niekto iný dokázal prežiť v živote. Kamarát, keď si prvýkrát niečo v živote zaplatíš sám a pochopíš, aké to je ťažké sám v skorom veku, v 20 rokoch si platiť byt, si platiť auto, starať sa o svojich blízkych. Keď toto zažiješ, tak potom môžeš takýmto tónom hovoriť, že wow, dokázal si prežiť v živote. Prežiť v tejto krajine absolútne není taká samozrejmosť, ako si myslíš. Ale to pochopíš, keď sa odsťahuješ z tej detskej izby, postavíš sa na vlastné nohy a pokúsiš sa starať o seba sám. V 20 rokoch. Vtedy pochopíš, že prežiť v tomto živote a v tejto krajine není absolútne taká samozrejmosť, ako si ty z tej tvojej detskej izbietky myslíš.